Ahoj, ahoj žienky, vítajte na mojom kanáli Anna Bettima. Dnes nové poznatky, niečo málo k pleteniu a potom možno dobrý tip pre niekoho z vás, ktorý si rád počúva také témy, niečo sa poučiť o vzťahoch a tak ďalej. Takže začneme pletením. Prvá vec, v minulých videách som vám ukazovala, že testujem ihlice z tému a že vyzerá, že budem spokojná, lebo tie prechody medzi ihlicou a lankom nerobili žiaden problém. Áno, aj s lacnými ihlicami sa mi plietlo dobre, ale nie do kruhu. Nie do kruhu, lebo na tých miestach, kde človek poťahuje lanko, mi tie očka rozťahovalo tak, že to teda bolo viditeľné. Tak na tých, čo som si kúpila ako tenké, kvázi ponožkové, ako aj keď som skúšala jeden druh z tej série asi 8 ihlíc v jednom balení. Takže za mňa sú dobré, ale nie na pletenie do kruhu. Čo ešte nemám vyskúšané, priateľka si kúpila tiež na vyskúšanie takýto typ s lankom, toto konkrétne 55 cm aj s ihlicami dĺžka a 3 ihlice, ale kúpila si viac veľkostí. Aj, čo sa mi páčilo, boli tam v ponuke aj spojky na lanka, že si vieš spojiť 2 kratšie lanká. Tak toto zatiaľ vyskúšané nemáme, či to bude tiež robiť to roztiahnuté očko pri pletení do kruhu. Ale čo som tak zistila, že ten silník bol naozaj jemný a ešte tenší ako na týchto noveloch, tak tam dosť predpokladám, že toto sa stávať nebude. Vyskúšané nemám, keď budeme vedieť, dám vám vedieť. No a nie, že by som nemala dosť, ale predsa len vošla som do našej galanterky, no a odišla som z Alize Artisan. No, mohla som si pozrieť, kde tu majú značený odtieň. Klasická ponožkovka 420 metrov, kolor 9001 je tento. Takto zeleno, modro, šedo. A k tomu som si zobrala túto jednofarebnú. A to je farba 274 Superwash Alize Artisan. No a čo som z toho už vytvorila? Špička je z tej jednofarebnej a tu, kde vám to dám, aby ste kúsoček videli, tu sa už začína črtať, že aký vzorček to teda robí. Z druhej strany takto. Hrubšie je to modré. Možno takto to vidíte lepšie. Takže toto je jedna strana, toto je druhá strana, takže bude to vytvárať podľa tohoto, čo tu vidím, také pásiky, nie vzorčeky ako niektoré ponožky, čo mám. Sama som na to zvedavá. No a robím klasicky 2,25, 30 očiek. Lebo ako som vám minule spomínala, na hrubšiu nohu pre priateľku som robila 32, teda 64 očiek. Mne na moju nohu z 2,25 stačí 30 očiek, aby to bolo tak optimálne pre mňa. No a to je snáď všetko. Ponožky sú už darované, takže vám ich neukážem, ale myslím si, že to vyznelo pekne, že tá špička, kúsok pety a ten patent v škoricovej farbe k tomu zvyšku hnedo vzorovanému, tak to vyznelo celkom pekne. No a pokračovanie o niečom inom. Dneska mi vyskočilo video z kanála Brain VR, tam je na začiatku zavináč a potom Brain VR. A bol to rozhovor, prečítam, s Olgou Lošťákovou v
psychologičkou, samozrejme na tému vzťahov, čo sú pre nás ženy zaujímavé témy. A prvá veta, ktorou ma zaujala hneď tam v úvode, bola, že čo môžem dnes urobiť pre seba, aby som bola šťastná. Že vlastne, keď mala ťažšie obdobie v živote, lebo však určité prepady sa nevyhýbajú ani psychológom, všetci sme len ľudia, takže sa si snažila spomenúť na to, čo ju v živote robilo šťastnou, čo jej kedysi dávalo tú energiu, tú náplň a tú radosť. A v podstate tá veta, čo môžem robiť, aby som podporila svoje šťastie, hej? Čo potrebujem, čo dnes potrebujem, aby som bola šťastná. Není to zlá veta na pouvažovanie nad ňou. Celkovo ja túto dámu rada počujem a dneska v rámci tých vzťahov tam aj skočila do témy obeť záchranca kat do trojuholníka, že keď sa niekto hodí do tej role obete, čo sa nám v živote stalo snáď každému. Neviem si predstaviť, že by niekedy sme do toho neupadli všetci, že potom príde ten záchranca, ktorý sa nás snaží zachraňovať, až kým sa úplne nevyčerpá a potom nás tým katovým mečom sekne. A ona tam dala takú ideu, že ešte je tam ďalšia persona, ktorá síce není v tomto naučenom trojuholníku, ale to je tvorca. To je tvorca, ktorý prevezme zodpovednosť za to, koľko tej obeti nechá priestoru a kedy už teda tú obeť nejakým spôsobom zastaví, odstaví, uvedie ju trošičku do toho, že je to už nad jeho kapacitu a tým pádom sa to dá tak nejako uhrať. Tak myslím si, že každý jeden z nás takéto niečo v životoch už zažil, že raz sme boli v tej úlohe obeti, raz sme boli v tej úlohe kata. No a ako stárneme, možno po niektorí, že sme si aj uvedomili, že to není vina tej obete, je taká, aká je, práve potrebuje toto, no ale my sme sa mohli preradiť do tej úlohy toho tvorcu. Ak vás toto zaujalo, určite lepšie vysvetlenie k tomu bude. To videjko naskočilo mne dneska, takže včera, dneska je 14. februára, Valentín, roku 2026. Ak vás tieto témy zaujímajú, ja túto dámu mám rada. Lebo hovorí aj z vlastných životných skúseností. Není to niečo, že len naučené a samozrejme spomenula aj vnútorného kritika, ktorý potom s nami robí poriadky, keď niekomu dáme hranicu, tak si to potom samozrejme vnútorný kritik si na nás chce zgustnúť a nejako nás za to speckovať, že čo sme si to dovolili zastať sa sami seba a nevyčerpať sami seba v prospech druhého. Povedala, že koľko razy má väčšiu prácu so svojimi klientami, keď prechádzajú cestu, ako zvládnuť svojho vnútorného kritika, keď by sa už chceli ľudia zastať sami seba a vytýčiť, kde teda ešte môže tá obeť ísť a kde už je to pre toho záchrancu príliš vyčerpávajúce. No zaujímavé témy, ovšem pre mňa. Takže pokiaľ to je aj pre vás, tak ten kanál, je to anglicky, nie všetci vieme anglicky, tak ja to tu tak prečítam lopaticky, teda zavináč a potom BRAIN, brain, dvojité V, E a RE, brain we are. Nech žije angličtina, ale chlapci sú celkom šikovní. Koľko razy tam človek zachytí
dobrú myšlienku, len keby sa podarilo v tej dobrej myšlienke aj vytrvať. Teraz pozerám do diaľky, lebo mám na chladničke pripnutú vetičku, ktorú som si tiež niekde takto našla a tá vetička je: ten správny deň je dnes. Tak pre mňa by dnes mohol byť ten správny deň prestať prokrastinovať a povenovať sa tomu všetkému, čomu sa potrebujem povenovať. Tak trošku domácnosti, tak trošku štúdiu angličtiny, tak trošku chcem byť pri pletení, tak trošku chcem ísť zvonku. A to umenie, ktoré zatiaľ nezvládam, ako si to dobre zorganizovať, aby som stihla všetko, čo chcem, v takomto primeranom množstve, aby som sama v sebe nevytvárala tlak a pocit nejakého zhonu, že niečo nestíham. No, a to som na dôchodku, dámy. Vidíte, čo všetko dokážeme. Dokážem sama seba presvedčiť, že mám málo času na všetko, čo chcem. Tak dúfam, že ste múdrejšie ako ja a že si ten svoj voľný čas viete zorganizovať tak, aby ste si ho naozaj užívali bez nejakých pocitov, že ho máte, nedaj Bože, málo. Ďakujem za sledovanie a už len zázračné tlačítko.